Ahoj, krásny deň. Dnes mám pre vás krátke ťukanie spojené s afirmáciami na prepis starých presvedčení o sebe. Kompletné videjko nájdete na mojom Hero Hero kanáli Terapia pre život a poďme už na to ťukanie. Aj keď som si možno dlho niesla presvedčenie, že nie som dosť dobrá, prijímam, že som tomu doteraz verila. Napriek tomu, že som sa o sebe naučila pochybovať, dnes sa na toto presvedčenie pozerám s väčšou láskavosťou. Napriek tomu, že verím, že nie som dosť dobrá, možno už nemusím žiť podľa starých príbehov. Dlho som verila tomu, že nie som dosť dobrá a pochybovala som o sebe. A možno už nemusím žiť podľa starých príbehov. Dovoľujem si objaviť novú pravdu o sebe. A veriť tomu, že som v poriadku taká, aká som. Vyberám si dôveru namiesto pochybností. A dovoľujem si veriť si. Vyberám si láskavosť namiesto kritiky. A viem, že som dosť. Nádych, výdych. Dajte si toto ťukanie toľkokrát, koľkokrát potrebujete. Video si uložte, aby ste sa k nemu mohli niekedy v budúcnosti v prípade potreby vrátiť. Prajem vám krásny deň.